Dobrý deň, volám sa Zuzana Lišková a som jednou z odborníčok DM kampane Ženské zdravie. Venujem sa výžive a zdravému životnému štýlu. Naše čreva sú základom zdravia a zdravého tela. Starostlivosť o naše trávenie a náš metabolizmus je jednou z najdôležitejších prevencií alebo časti prevencie nášho celkového pocitu a nášho celkového zdravia. Ak sa o svoje trávenie a čreva staráme správne, cítime to v návale energie, cítime, že je naše telo vyživované. Ak však už prichádzajú prvotné symptómy, zväčša ako tráviace, diagnózy, či je to pálenie žáhy, nadúvanie, zápcha, tak vidíme, že už s našim trávením a s našim črevom nie je niečo v poriadku. Vtedy by sme mali zostriť a mali by sme sa zamerať na riešenie tohto prvoradého alebo prvotného symptómu. My však častokrát aj tieto symptómy nevypočujeme a ďalej pokračujeme v našom životnom štýle alebo v našom životnom tempe a prichádzajú ďalšie druhotné komplikácie, ako sú bolesti hlavy, migrény, bolesti kĺbov a poslabená imunita, autoimunitné ochorenia, prípadne civilizačné ochorenia. Týmto všetkým druhotným komplikáciám však môžeme predísť. A môžeme tým predísť tým, že sa budeme o seba starať a budeme sa starať o to, čo zjeme a ako sa k sebe správame. Strava nás má prirodzene vyživovať. Je to hlavná cesta, ako sa dostávajú živiny do nášho tela, do našich orgánov. Preto je veľmi dôležité klásť veľký dôraz práve na to, čo zjeme. Z môjho pohľadu je strava jednou z najjednoduchších prevencií zdravia, silnej imunity a dlhého života. Koniec koncom učia o tom aj všetky staré východné medicíny. Hovoria potrave alebo stráve ako sile života alebo zdroj života, ktorý zabezpečuje telu všetky výživné látky a transformuje ich do každodennej energie. My v moderných krajinách v rýchlom tempe života častokrát na to zabúdame a nevenujeme toľko energie tomu, čo zjeme. Črevný mikrobióm je súbor množstva mikroorganizmov. V našich črevách sa nachádza až niekoľko biliónov mikroorganizmov. Naše telo obsahuje viac mikroorganizmov ako vlastných buniek. V posledných 10 ročiach sa veľmi intenzívne venujeme črevnému mikrobiomu práve z týchto dôvodov. Keď je naše črevo v tej správnej kondícii, to znamená, tá hlienovitá vrstva, ktorá naše črevo obaluje, je v rovnováhe, tak je aj tá cesta, ktorou sa naše telo vyživuje, tá správna. To znamená, že naše telo vstrebáva, ukladá a distribuje živiny tak, ako má. Ak je naše črevo v nerovnováhe alebo je naša črevná stena narušená, tak je aj hlavná vyživovacia cesta nášho tela narušená a my to cítime nielen na rôznych tráviacich diagnózach, ale celkovo na celkovom zdraví. Ako sa naše telo alebo naše črevo naruší, ako sa naruší naše trávenie? Je to veľmi dlhosiahly proces, nie je to samozrejme také jednoduché, aby sme to identifikovali alebo napravili z minúty na minútu. Je potrebné sa tomu venovať a je to každodenný proces a preto je veľmi dôležité mať ten životný štýl a strávu nastavenú správne. Je 6 hlavných ciest, alebo ja identifikujem 6 hlavných dôvodov, prečo sa naruší naše trávenie a vznikne črevná nerovnováha. Prvým dôvodom a možno takým najväčším je prejedanie. Jeme veľa, častokrát neskoro večer a prípadne vynechávame určité jedlá. Druhým dôvodom je nepravidelná stráva. Jeden deň máme viacej jedla, niektoré dni, ktoré nestíhame a pracujeme, tak jeme dokonca menej, ako by sme mali. Máme málo regenerácie, málo spánku, čo je jeden z najdôležitejších aspektov zdravého životného štýlu. Pijeme málo vody,
Naše telo je dehydrované a taktiež nemôžeme chcieť, aby fungovalo správne. Máme príliš veľa stresu, to znamená, že málo sa venujeme nejakým oddychovým metodám, možno meditácii. Naše telo je viac menej stále v nejakom strese. Prípadne sa vnára aj množstvo ďalších negatívnych inputov, ako je alkohol, fajčenie a málo pohybu. Ako napraviť svoj metabolizmus, ako sa stravovať zdravšie, ako prísť k nejakej zdravšej ceste. Je to v podstate z môjho pohľadu veľmi jednoduché. Stačí sa začať o seba starať, dať seba na prvé miesto a začať viacej rozmýšľať nielen nad tým, čo zjeme, ale aj ako celkovo ten zdravý životný štýl prevádzame, čo všetko robíme, či je to pohyb, či sú to prechádzky, či je to rodina a je to jeden celok. Ale samozrejme vieme, že strava, nielen preto, že ja sa jej venujem, plní veľmi dôležitú a veľmi veľkú časť zo zdravého životného štýlu. Nemôžeme brať zdravý životný štýl za nejakú klietku plnú zákazov, že niečo nemôžeme. Nemôžeme brať, že zdravý život je len nudný a fádny. Práve naopak, zdravý život alebo zdravý životný štýl nám má dodávať energiu na to, aby sme vlastne plnili si svoje sny, svoje ciele, nemali žiadne problémy, žiadne bolesti. Takže malo by to byť skôr pozitívny input ako negatívny. Dám vám niekoľko rád, ako si upraviť svoju stravu tak, aby ste hneď pocítili pozitívne benefity. Prvá vec, jedzte 3-krát denne. Rozdeľte si svoje jedlo do 3 kôpok, jedzte vždy raňajky, obed, večeru. Nerozmýšľajte nad tým na začiatku hlavne, či ste hladní alebo nie ste, pretože ono vaše telo sa musí naučiť tráviť, musí sa naučiť využívať a vstrebávať a naučí sa to len cez ten pravidelný príjem. Vaša hladina inzulínu sa postupne normalizuje, zmenší sa obsah žalúdka a vy začnete bývať hladný presne v tých istých časoch. Vtedy ja hovorím, že už je metabolizmus upravený a nastavený, že už funguje ako hodinky. Príjmite každý deň 2,5 až 3,5 litra vody v závislosti od vašej celkovej konštrukcie a toho, čo sa cez ten deň robíte, či je teplo a či máte nejaké pohybové aktivity, ale minimum 2,5 litra by ste mali piť. Nepite alkohol, určite nie každodenne. Alkohol je z môjho pohľadu na príležitostnú konzumáciu, veľmi príležitostnú. Čo on spôsobuje, nie je to o kalóriách, pretože vieme, že častokrát už aj na internete vkolujú tabulky, koľko kalórií má aký typ alkoholu. Nie je to o tom. Jedna vec je, že naruší vaše vylučovanie inzulínu. Druhá vec je, že po alkohole máme zväčša chuť na nezdravé jedlá, ktoré sú s väčším percentom tuku a cukru. A ďalšia vec, že spomalí váš metabolizmus a ukladanie živín. To znamená, že živiny, ktoré zjete, idú viac do tukových zásob, ako do tých svalových, ktoré sú pre nás žiaduce. Začnite sa pravidelne hýbať. Zaraďte pohyb do svojho života. 3-4 krát do týždňa sa hýbte, robte to, čo vás baví. Opäť, nenúďte sa k tomu, aby ste za každú cenu chodili do fitka a dvíhali ťažké váhy, pokiaľ vás to nebaví. Keď vás to baví, tak samozrejme áno, ale pokiaľ nie, môže to byť chôdza, môže to byť bicykel, beh, pilates, yoga, čokoľvek, čo bude prinášať pre vás aj iný pozitívny benefit. Takže nerobiť niečo, čo robí kamarátka, čo robí kolegyňa, ale robiť to, čo bude vám prinášať radosť a tým pádom to bude mať aj ten správny efekt na vaše telo. Jedzte vyvážené jedlá. To znamená, že do toho jedného taniera vášho berte, že má byť všetko. Či je to tuky, sacharidy a bielkoviny, všetky makroživiny. Nevyraďujte jednu z makroživín zo svojho života, zo svojho taniera, len povedzme preto, že chcete redukovať hmotnosť. Ideálne, ak sa nastavíte na 3 jedlá denne a so zaradením všetkých živín. Doplňte minerály a vitamíny. Sú veľmi dôležité práve na to, aby náš metabolizmus fungoval správne. Taká moja štvorkombinácia, ktorá je mojou každodennou, je vitamín C, omega-3 mastné kyseliny, vitamín D a magnéziu. Čomu pomáhajú tieto 4 doplnky je udržanie normalizovanej hladiny inzulínu, sú veľmi efektívne pri začiatku redukcie hmotnosti, aby nastavili zdravý metabolizmus a aby sme mali dostatok energie.